Miško, neviem, čo sa ti nepáčilo. Výhľady dopredu, dozadu, na každú stranu. Nezavadajú stromy. Podľa mňa táto trasa po zelenej úplne super. Prvý vrchol, medzivrchol dnešného dňa, predný Salatín. Budeme pokračovať vlastne po hrebení. Tak to vidno hore takde na Salatín a potom dozadu na Baníkov a dole na Roháčske plesa. Druhý vrchol dnešného dňa, Salatín. Samozrejme kvôli foteniu a točeniu to ide hodne pomalšie a som časov za plánom už hodne pozadu, ako vždy. Pokračujeme na Baníkov a snáď sa teda nejako do rozumného času dostanem na Roháčske plesa a ďalej potom naspäť domov. S takýmito výhľadmi sa nedá ísť rýchlejšie ako 3 km za hodinu. Okrem toho, že teda je terén celkom exponovaný a technický, tak no, začína reťaz. Vyzerá to také celkom príjemné, hlavne pre ľudí, ktorí majú strach z výšky a trpia závraťami. Takže aby sme to pozreli z druhej strany, ako to vyzerá.